Si realitný investor a chceš kúpiť nehnuteľnosť ešte tento rok, kým ceny opäť porastú? Alebo hľadáš štartovací byt, do ktorého sa dá okamžite nasťahovať? Jednu skvelú príležitosť pre teba máme, a to v exkluzívnej lokalite blízko najznámejšieho slovenského semaforu. Takže ty od nej neodchádzaj. Nachádzame sa v najlepšej mestskej časti Bratislavy, Aspoň takto tvrdia Dubravčania. na ulici kapitána Jána Rašu a predstavujeme vám tento rekonštruovaný jednoizbový byt, ktorý má samostatnú kuchyňu, kúpeľňu a WC. Byt sa nachádza v peknom, zrekonštruovanom bytovom dome a ponúka okrem iného aj nízke náklady na bývanie. Na poschodí nájdete aj spoločný balkón, kde môžete udržovať susedské vzťahy. Navyše vám cestu výťahom vždy spríjemní hudba. Občianska vybavenosť je samozrejmosťou a zahŕňa okrem blízkej električkovej trate aj príjemné reštaurácie, rýchle napojenie na diaľničný obchvat a potraviny hneď cez cestu. Dopyt po takýchto menších bytoch je aktuálne na realitnom trhu naozaj veľký. Takže ak nechceš zmeškať túto príležitosť, volaj na toto telefónne číslo. Dopyt po takýchto menších bytoch je aktuálne... Dopyt po takýchto menších... Počkaj ešte raz, lebo som tam preskočil mi hlas. Kontaktuj nás na toto číslo. Volaj na to telefónne číslo. Alebo hľadáš. A chceš kúpiť nehnuteľnosť... Počkaj ešte raz. Si realitný Počkaj. A to v exkluzívnej lokalite blízko najznámejšieho slovenského semaforu. Zakoktal som sa jak... Si realitný investor? Si realitný investor a chceš kúpiť, ale Si realitný investor? No, ešte raz.